Vybrať vhodný darček pre otca vie byť poriadnym orieškom, pretože väčšinou povedia, že nič nepotrebujú. Presne preto sme vybrali zo pár darčekov, ktoré nájdete v Tity a potešia každého otca. Veľmi obľúbené sú napríklad elegantné pera Parker, pretože je to presne ten typ darčeka, ktorý je praktický, ale zároveň pôsobí luxusne. Nájdete u nás široký výber či už jednotlivých pier, alebo darčekových sád. U nás v Tity nájdete aj krásne zápisníky, diare alebo darčekové sety. Či už pre otecka do práce, na podnikanie alebo len tak na poznámky. A aj keď otcovia väčšinou hovoria, že nič nechcú, kvalitné pero alebo pekný zápisník poteší každého. A ak si u nás nevyberiete samotný darček, určite si vyberiete aspoň krásne darčekové balenie. Máme darčekové tašky, krabice, baliace papiere, stuhy či rozety, takže darček zabalíte naozaj štýlovo. Zastavte sa u nás v Tity a možno tento rok prekvapíte ocka niečím, čo ho naozaj poteší.